Ďakujem pekne. Pár slov naozaj k tomu. Sme veľmi radi, že tie národné vlastnícke konzervatívne hlasy boli vypočuté a že jednoznačne sa priklonili pri týchto voľbách na stranu koaličného kandidáta, ktorým sa stal Peter Pellegrini. V tom prvom kole to ešte bolo tak, že pán Pellegrini sám nestal o nejakú výraznú koaličnú podporu, ale v druhom kole sa situácia vyvrbila tak, že naozaj SNS, myslím si, že jasne môže zadeklarovať, že máme výrazný podiel na tom, že pán Pellegrini úspešný bol. Samozrejme, ďakujeme všetkým konzervatívnym, národným a vlastníckym voličom, ktorí náš apel vypočuli. Na konci dňa máme za sebou asi tú najšpinavšiu kampaň, akú kedy tu niekto viedol, a to zo strany pána Korčoka. Tá jeho tlačovka bola nedôstojná po prehre, kedy sa tlačlivým hlasom neviem komu vyhrážal, že on to nikdy nikomu nezabudne, že vraj na Slovensku sa môže prezident stať tým, že šíri nepravdy, lož a podobne. Nie, pán Korčok, keby toto stačilo na zvolenie za prezidenta, vy by ste dnes boli prezidentom. Vy ste tu šírili lži o tom, ako naša koalícia ide Slovensko vytrhnúť z EÚ a neviem odkiaľ a prikloniť k Rusku. Vy ste tu šírili lži o tom a dokonca nenávisk. Chodili ste do Českej republiky cez svoju spojku pána Šimečku a neváhali ste rozvrátiť pomaly česko-slovenské výborné vzťahy medzi našimi dvomi národmi, ktoré sú príkladom pre všetkých naokolo, príkladom štátu, ktorý sa vedel rozdeliť. A vy ste neváhali zneužiť svoje vzťahy v Českej republike, preto aby vám nejak pomohli tým, že si tu Česká republika ústami premiéra Fialu, ktorý má 2% podporu vo vlastnom obyvateľstve, tú skalnu, to jadro, nechali urážať Slovákov, že sme bezpečnostné riziko a táto vláda je riziko a neviem čo všetko. Takže pán Korčok, ani my vám toto nezabudneme, ale odpúšťame vám. Pokiaľ ide o konzervatívneho voliča, sme veľmi radi, že pochopil aj náš koaličný partner, pán Pellegrini, že konzervatívni voliči už potom, čo boli 20 rokov tu klamaní, kedy po Orave, po Kysuciach, po Spiši behali tzv. Kresťanskí politici a klamali, voľte nás, my sme hrádza proti genderizmu, a potom došli do vlády a Hegera spolu presadili tú škandalovnú transgender vyhlášku, že Slovenskej národnej strane sa podarilo toto zrušiť. Áno, povedali sme veľmi jasne, že ak máme moc, ak sme pri moci, nepotrebujeme sľuby, že čo sa stane, ak bude niekto prezident, ale chceme vidieť výsledky a chcem oceniť, že pán Pellegrini naozaj sa vtedy pričinil na našu výzvu, aby toto zrušené bolo, čo konzervatívny volič veľmi jasne ocenil. Takže my, Slovenská národná strana, sme konzistentní vo svojom programe.